meno je Katarína Gavalcová a vediem oddelenie medzinárodných projektov v rámci Slovak Business Agency. A v rámci SBA realizujeme aktuálne 4 projekty v rámci programu Interact Danube Region, ktoré sú zamerané na sociálne podnikanie. Je to projekt Danube for Social Enterprise Ecosystem, projekt V-Circular, ktorý je aktuálne ocenený ako flagship, na čo sme veľmi hrdí, zameraný na podporu žien podnikateľiek, kde pripravíme tréningové materiály. A máme projekt zameraný na obnoviteľné energetické zdroje, kde sa snažíme vytvoriť klaster a komunitu odborníkov, ktorí vedia pomôcť malým a stredným podnikom prejsť a využívať obnoviteľné zdroje. A takisto projekt Circular DigiBuild, ktorý je zameraný na využívanie digitálnych technológií na podporu cirkularity v stavebníctve, kde takisto máme ambíciu vytvoriť medzinárodný klaster odborníkov v tejto téme. Ak by ste mali záujem sa pridať a podporiť našu snahu a knowledge sharing, budeme veľmi radi a veľmi pekne ďakujeme za príležitosť byť súčasťou tohto kapitalizačného podujatia, mať príležitosť zorganizovať site visit v rámci Slovak Business Agency, kde sme takisto mohli nadviazať veľmi zaujímavé partnerstvá a možnosti spolupráce. Takže ďakujeme veľmi pekne a neváhajte sa na nás obrátiť a kontaktovať nás. Pekný deň.